Lebo tá To je. autentickosť to je úžasná vec. No je. Vieš, že je to podľa mňa Som za to, obrovská sloboda byť sám sebou. Presne. A mala si s týmto niekedy problém, lebo... Vieš čo, hej, vždy som bola považovaná za takú rebelku a bolo mi hovorené, že je ma veľa, že mám skľudniť hormón. Bola som na základnej škole ešte proste úplne, že barskedy pokarhaná riaditeľkou, lebo som bola proste... Príliš živá. Áno. A ja to neviem skľudniť, ten hormón veru. Ako... Keď si tak načala drogy napríklad, tak ako je to v tom slovenskom showbiznise? Sú tu drogy? Sú. Hej? Všade. Bol to taký pán, ktorý sa volal Viktor Kalivoda a on vyhral peňažky v Milionárovi. Tej televíznej show? Áno. No. Alebo chcete byť milionárom, tak sa to volalo v Čechách. A vlastne on vyhral peniaze a za to si kúpil zbraň. Ale nie. A začal vraždiť. Ale to nemyslíš. V lese. Fakt? Áno, a oni natočili film. Akože ľudí, ktorí išli na hryby, alebo tak? Ja nemám čo skrývať. Mne na to prišli rodičia a hneď to stopli, vieš. Mne na to rodičia prišli, lebo proste videli, že niečo sa deje. A hlavne... veľa myšlienok a tým ich nestihneš ako keby všetky spracovať. Áno, a tým pádom máš ako takú poruchu pozornosti hlavne, vieš? Že ja nedokážem pozerať dlho film. Ja nedokážem pozrieť film. Môj taký filmový balans je možno 10 filmov za celý život, čo ja som videla, lebo ja to nezvládam. Naozaj? To je zaujímavé. Ja ani televízor nemôžem pozerať. Že akože už by si v polke filme nevedela, o čom ten film je. Nie. Ja som začínala vlastne v Miláne a dostala som 70 eur na týždeň, z ktorého som mala vlastne vyžiť ako vreckové. Dostala som mapu, neboli oné smartfóny, dostala som mapu, že tu máš mapu a tu máš zoznam 10 castingov, ktoré musíš absolvovať za deň. Samozrejme, že som volala mami, pošli mi peniaze. Dala som tam párkrát niečo, ale iba, že čaute kokoti som tam napísala. A malo to 1 000 000 lajkov. Nie. Môj prvý threads. Naozaj? No. Sledujete reláciu Esencie, ktorú točíme z nášho štúdia Vibecast, z ktorej si môžete prenájsť aj vy a prísť si sem natočiť svoje vlastné video alebo audio. Link nájdete dole pod videom. Dnešným mojom hosťom je Janka Kočišová, alias Janka Topánka. Janka, ahoj. Vieš moje meno? To je super, servus. A ty si dobrý moderátor, ako tak počúvam. A väčšinou nevedia tvoje meno, keď že ťa volajú? Ale vedia. No, ja som myslel. Lenže si to naštudoval. No ja som prekvapená. A však ja ťa sledujem a nejakú tú dobu, pretože ja som si ťa pozval sem hlavne kvôli tomu, že mne sa páči tvoja esencia toho, že ty si sama sebou, si autentická a ja si myslím, že veľa ľudí sa bojí byť úplne sám sebou, hlavne keď si taká aj výrazná a ľudia sa boja, že ich ostatní, nepríjmú, odsúdia a to by ma tiež zaujímalo, ako či si sa s týmto niekedy nestretla vo svojom živote. Ale my tých tém máme dneska veľa, lebo ty si taký zábavý človek. Barčo preberieme. Touto ADHD chorobou. Ale my tých tém máme dneska veľa, lebo ty si taký zábavý človek. Barčo preberieme. Touto ADHD chorobou. Áno, čiže ďalšia téma, ty máš aj ADHD a panickú poruchu a tieto veci. Myšlenky všade. A budeme sa baviť aj o tom, ako to zvládať. Možno trošku niekomu aj pomôžeme tým. Ty si toto už asi riešila niekde na nejakých seberozvojových videách. Takže kopec tém nás čaká. Čím by sme začali? Ty si dokonca veľmi aktívna v móde. Máš aj vlastné štúdio, kde ľudí styluješ, urobíš im tam krásne fotky, make-up spravíte im, všetko na kompletku. Všetko kompletka, no. Nachádzame sa vlastne Kino Nostalgia na Súťažnej 18 a vlastne máme to ja, jedna fotografka a jedna dizajnerka, čiže vieme tam dokonca ešte aj ušiť čaty Fakt? Na mieru a
môže sa prísť klientka naličiť. Pre tých, čo nás nevidia video, tak Janka nám už rúca štúdio. No, takže sa môžu prísť naličiť, môžu sa prísť obliecť, nastajlovať, nafotiť, barčo. Takže máme tam aj takéto, že klientky, ale samozrejme máme aj komerčné projekty, kde fotíme napríklad časaky, alebo rôzne e-shopy a tak ďalej. Nejaké reklamy a tak. Hej? Áno, reklamy až tak nie, lebo to je malé štúdio, jedine, že to by bola nejaká mini reklamka, mini produkcia. Ale také mini produkcie zvládame, hej, že napríklad, že aj fotenia na billboard sme tam už robili a rôzne. Ale pre bežného človeka, ktorý proste chce mať pekné fotky a urobiť si niečo výnimočné, tak dá sa, hej? Dá sa, jasné. Super. Hej. To ťa asi tak najviac baví, že? Áno. Akože moja robota je všestranná, že robím na rôznych produkciách reklamy, videoklipy, dokonca film, seriál, barčo už som porobila v tejto sfére. V Čechách som točila prednedávnom, v rok 2022 sme natočili vlastne taký film o sériovom vrahovi z Čiech, vlastne podľa skutočného príbehu a bol to taký pán, ktorý sa volal Viktor Kalivoda a on vyhral peňažky v Milionárovi. Tej televíznej show? Áno, alebo chcete byť milionárom, tak sa to volalo v Čechách. A vlastne on vyhral peniaze a za to si kúpil zbraň. Ale nie. A začal vraždiť. Ale to nemyslíš. V lese. Fakt? Áno, a oni sme natočili film. Akože ľudí, ktorí išli na hryby, alebo tak? No, barziakých detkov, babky, čo tam upratovali, zbierali listie. Tak ale to je zaujímavý námed na film. No, je to taký vnútorný boj toho človeka zobrazený v tom filme a on vlastne nakoniec sa aj priznal, aj išiel do basy a tam sa vlastne zabil. Wow. Obesil. A ty si tam robila vlastne styling? Kostýmy. Wow. Kostýmovú výtvarňu. Počuj, ako si sa k tomuto dostal? No, zavolali ma z produkcie, ale myslím lebo tak všeobecne vo svojom živote, vieš? No, ja som to robila od malička. Ja som doma točila editoriály, fotila editoriály dievčatám, mojim susedám, ešte keď som mala, môj otcom vlastne je umelec, on je vlastne hudobník a tak ďalej. A kúpil mi fotoaparát a kameru, hej, a ja som vlastne mala doma taký roll door skriňu, vieš, taká biela proste odťahovacia skriňa a toto som si akože povedala, toto je plátno, hej, a tu poďte, ja vás oblečiem, namalujem a budem vás fotiť. A ja som im vyvolala tie fotky a dala som im book, hej, že tu máte modelky a máte odo mňa book. No, čiže takto sme sa hrali od malička, potom som točila s tou kamerou klipy, že som si urobila nejaký background, proste som si urobila nejakú scénu doma a zapla som, ja neviem, Britney Spears a hovorila som kamoškám, no dobre, otváraj ústa a rob sa, že si Britney Spears a tuto akože máš scénu a tuto ťa točím. No čiže mala som tie vlohy od malička, hej, takéto modné alebo kreatívne. Dokonca film som natočila tou kamerou. Wow. Ale to je taký smiešný film a detský proste 10-11 rokov som mala, hej, čiže je úplne vtipné, ale to je také... proste mala som tú kreatívu v sebe. Ale to je to šťastie, že od malička vieš, čo ťa baví. Ale ja som išla potom veterínu študovať, vieš, lebo ma bavili aj zvieratá, ale na veteríne som vlastne zistila, že nemôžem to robiť, lebo proste mne je z toho zle. Keď vidím proste umierajúce zvieratko a väčšinou, povedzme si pravdu, že títo veterinári väčšinou vidia utrpenie zvierat, nie? A nie tú radosť. Čiže ja som vlastne odišla z veteríny, išla som na biológiu a to som vlastne tiež nedokončila. V 5. ročníku som odišla, lebo som vlastne zistila, že to nechcem robiť. Hej, poslednom. V 5. prosím ťa, ja som išla za svojou školiteľkou, ja už som mala napísanú diplomovú prácu, že tú teoretickú časť a mala som robiť praktickú časť a robili sme vlastne, čo sme to robili, také výskumy proste, že 8 hodín v labaku každý deň a ja už som bola taká hlavu jak balón som z toho mala, tak som išla za svojou školiteľkou a sa jej pýtam, že prosím vás, že ja viem, že sa to robí, ale chcem sa opýtať, že keby vám zaplatím nejaké peniaze, nenapísali by ste to za mňa? A ona na mňa kúka, že to nemyslíte vážne, nie? To, čo sa vám pýtate. A ja, že tak dobre, tak dovidenia. Tak už som odišla a už som neštudovala. Ale potom. Skúsila si. No a potom, ale okrem toho ja som proste robila modeling, keď som bola mladé dievča, hej. A ešte tuto, ja to hovorím, že som taká modelka na dôchodku, raz za čas niečo pofotím, hej. A 10 rokov dozadu som išla fotiť jeden billboard. Dostala som taký mini job a
prišla som do štúdia, kde sa to fotilo a to štúdio zhodou okolností bolo, že Makeup and Fashion Academy. A ja, že kokos to, kde som to také dačo existuje na Slovensku? Okamžite som sa tam prihlásila po tomto fotení a išla som vlastne na taký 2-3-mesačný kurz, kde vlastne ma viedla taká fashion stylistka slovenská a brávala si ma potom ako asistentku na rôzne produkcie a vlastne takto ja som sa k tomu dostala, že vlastne tým pádom, ako sa mi darilo s ňou, ona bola so mnou spokojná a brala ma ako takú svoju asistentku, tak vlastne mne sa tie jobiky pomaličky nabalovali a tí klienti rástli a tak vlastne som sa k tomu dostala a to je vlastne 10 rokov dozadu, čiže, alebo možno aj viac, čo už to robím akože aktívne. Mm-hmm. Ježiš, no ale vidíš, akým oným som sa procesom k tomu dostala, kým ti to poviem? Práve, že veľmi dobré. Milión vecí ma pri tom napadlo, čo ti idem povedať. Ale perfektné, lebo celý ten príbeh, vieš, že som sa, lebo mňa to zaujíma vždy, že aká je tá cesta k tomu, že človek robí to, čo ho baví, lebo vieš, v dnešnej dobe práve s týmto sa stretávame najviac, lebo my robíme aj také astrologické výklady. Astrea.sk máte zľavový kupón 10% s kódom esencie. Som nevedela. Moja kamoška sa o to zaujíma. Áno. No a to je zaujímavé, že tam sú vlastne že výklady, že osobný, vzťahový, kariérny, detský a že možno aj najviac si ľudí práve ten kariérny, lebo ľudia v dnešnej dobe nevedia, čo chcú, ale aj že v pokročilom veku. A pritom to detstvo sa to tam už formuje a ty, pozri, ja som to vedela, ale pritom naši ma nikdy nedali na žiaden kurz, nikdy ma nič na kreatívne nebadali proste, že choď na nejakú umeleckú. Na Slovensku to umenie nikdy. Podľa mňa si... Furt chod na gymnázium a akože... No, lebo ako veterinárka, tí rodičia si myslia, že budeš sa mať lepšie. Lebo vieš, na Slovensku koľko umelcov žije normálne, vieš? Že umenie je také, že ako veterinárka sa asi každý uživí, ale ako umelec málo kto podľa mňa, že to umenie... Ale že proste má toto dieťa tie vlohy, len si to treba všímať podľa mňa. Lebo mňa rozvíjali, hej, tým, že mi kúpili, dobre, tu máš kameru, tu máš foťák a rob si. Ale nikdy ich nenapadlo, že choď na umeleckú. Vieš, ale toto je inak zaujímavý možno nápad, lebo keď ľudia hovoria, že ja neviem, čo ma vlastne baví, že možno si spomenú na to, že čo... Na detstvo. Čo si robil, keď si bol dieťa? Lebo ja ako malý som napríklad nahrával na magnetofónové, nie na kazety klasické, svoju reláciu. A teraz si zober, že vlastne naozaj to robíš. No? Si sa k tomu dostal, chápeš? Alebo som si písal do zošitov a vlastne ja som potom písal knihy, ešte pred podcastom. A všetko vlastne, čo som robil ako dieťa, tak som naozaj potom aj spravil. No, že vidíš to, že proste, že to máš proste v sebe už v nejakom tom skorom veku, kedy sa už začínaš vlastne formovať a podľa mňa vtedy to tam je tá kreatíva. A to je práve tá astrológia, že ty už máš napísané, keď sa narodíš, že čo ideš robiť. Áno, že aké máš dary, aké máš talenty a ono to už je tam v podstate. Hej? Preto veľa ľudí sa na to obracia, lebo dneska tá mysel, vieš, špekuluje, že a čo sa oplatí. My podľa mňa veľakrát rozmýšľame nad týmto. Ja som napríklad rozmýšľal, že ak zubár sa byť oplatí, ako chalán, a potom si vravím, že Leo, a teba by bavilo pozerať celý život niekomu do úst? No, presne. No, vieš, to máš aj s tými zvieratkami, že to je krásne. A ja milujem doteraz zvieratá, ja som úplne, že akože milujem ich energiu, vieš, ono to je proste tak čisté zvieratko, že to nemá nič negatívne sebe, podľa mňa. Len ako veterinárka presne by si ich stretávala len ubolených, uchorených, vieš. No ale ja som to zistila v prvom ročníku, keď mi dali mŕtvú kozu na stôl, že rozpitvaj jej oko a pomenuj svaly oka. A ja, že... OK. No. Rozpitvaj oko? No a pomenuj svaly oka. Toto som dostala to sme mali normálne patológiu. Jasné, no však, áno. No a toto je presne, človek si toto nepredstaví, keď si vyberá tú veterínu asi. A ja som si hovorila, že už fajne, zvieratka, však milujem, nie? A zrazu tam režeš oko mŕtvej koze. Vidíš mŕtvú kozu, ktorá vlastne bola usmrtená na študijné účely, vieš, že chudiatko za nás zomrela, tak si hovorím, že joj, bože, chudiatko. Vieš, ešte koľko takých by som stretla tam mŕtvych zvieratok, tak nebolo to pre mňa nakoniec. Janka, ty si vždy tak trošku asi aj vyčnevala z takej šedej masy. Že? Hej. Lebo aj tie tetovania, inak ich máš krásne. Ďakujem. Tie vznikli až po nejakom 24. roku života. A od Ivanky, lebo my sme sa bavili, že máme spoločnú známu Ivanku Belákovú.
Akurát ty budeš vlastne po nej rozhovor, takže budete tak zase pri sebe. Teším, popočúvam si aj jej. A ona inak tetuje podobný štýl ako... Áno, ja viem, lenže ona tým, že tetovala dlhé roky vlastne v USA, v LA, tak ja som sa nemohla kedy k nej dostať, vieš. Ona keď je na Slovensku, tak ja ani neviem, ona tu chodí sem a tam a vždy ju registrujem buď tam, alebo tu a ja si myslím, že ona má asi teleport, alebo inak, čo. ale naozaj, lebo ona tiež, že idem do Ameriky a o 2 týždne pozerám storičku a ona s tebou, ona vyskúšala tam v Mirore nové drinky, áno, vieš. No, ale my sme vlastne v minulom rozhovore prezradili ako z takých prvých podcastov, že vlastne Ivanka sa presťahovala na Slovensko, takže už ju máme doma. Základňu má teraz tu v Bratislave. No vidíš, tak možno sa k nej nahlásim na nejaké tetko. Však ona tetovala bardzo také známe osobnosti, reperov. Áno, však aj tie naše slovenské väčšinu. No a ona má presne taký štýl, taký pekný, farebný a veľmi pekne to robí, že ono by to paslo na mňa. A máš ešte nejaké miesto na to? Jasné, ja ešte nemám nohy potetované a toto sú len ruky a už som začala aj zadu trošku, akože zadné ruky. Inak ja som si dneska tak otvoril len Google, dal som si tvoje meno do vyhľadávača a hneď mi tam vyšlo článok, že s tvojim bývalým, myslím, že ste boli nejaký taký najfashion párik na Slovensku. No v EME o nás písali, lebo sme boli na Fashion Weeku v Prahe a akože dosť sme tam zažiarili tými outfitmi, lebo sme to celkom akože robili tak, že meči, takže sme sa snažili. A používali sme rôznych slovenských a českých dizajnerov, takže to bolo veľmi pekné. No a vtedy nás oslovili na ten rozhovor, lebo sa im to ľúbilo. No a... Lebo mne sa páči, práve ja som tu ešte nemal žiadneho hostia, ktorý by sa venoval móde. A myslím si, že máme veľa posluchačov aj ženy a proste to je príjemná téma, lebo krása, my máme, náš podcast sa venuje dosť takým aj esenciálnym témam. A pre mňa to vnútro, alebo proste taká tá podstata tohto vesmíru je aj krása. Vlastne keď si vezmeš aj do prírody, tak kvety a celkovo príroda, všetko je krásne. Klenoty, vy ženy ste klenot tiež prírody. A tá móda patrí k tej kráse. A ty si sa k tomu, ty si hovorila, že si to mala k tomu asi celý život blízko, že? Áno, ale ti hovorím, že išla som, ešte keď som bola modelka na dôchodku, tak som išla... Tak to je sranda, vieš, že mladá baba je už vlastne modelka na dôchodku, že... No a to som mala 25. Dokedy sa dá robiť model? No a ja to ešte aj teraz občas robím, vieš. Ale to sa dá podľa mňa robiť navždy, nie? Ale inak toto bude tiež... Toto bude tiež dobrá téma, títo tvoji, ako si to nazvala? Démoni. Lebo dnes mám pocit, že veľmi veľa ľudí, mne to hovorí skoro každý, a Ivanka mi to dokonca hovorila, že ona má tiež, že nehovor mi viac otázok naraz, lebo už mi unikne pozornosť. Presne, no. Presne, ja mám toto isté, že ja aký niečo začnem rozprávať, tak ja kým sa dostanem k tomu, čo chcem povedať, tiež prejdem 200 tém. Ako by si to opísala inak? Že je to ADHD? To je taká nepozornosť, také nesústredenie, také utekanie myšlienok na rôzne iné myšlienky, proste, že aj zabudneš, čo chceš povedať barskedy, vieš, lebo už začneš dať čo iné hovoriť. Zaujímavé. No. Ale mne to tam prichádza, že ako keby že veľa myšlienok a tým ich nestihneš ako keby všetky spracovať. Áno, a tým pádom máš ako takú poruchu pozornosti hlavne, vieš? Že ja nedokážem pozerať dlho film. Ja nedokážem pozrieť film. Môj taký filmový balans je možno 10 filmov za celý život, čo ja som videla, lebo ja to nezvládam. Naozaj? To je zaujímavé. Ja ani televízor nemôžem pozerať. Že akože už by si v polke filme nevedela, o čom ten film je. Nie. Akože niektoré také ikonické filmy, pozrela som si, ale musela som si ich proste stopovať a ísť niečo medzi tým robiť. A potom sa vrátiť k tomu. To je zaujímavé. No, ja nedokážem celý film pozrieť. Ale zase na druhej strane, keby, že ten film vlastne úplne vnímáš, tak ho môžeš pozerať ten istý dokola, vieš, že... Ale aj zabudneš, o čom bol. Že nevieš. Že ty vlastne ti uletí pozornosť za niečo iné a už rozmýšľaš na niečím svojim. Iným. Hej, a už idem robiť neviem čo, čo iné. A ešte si... Poliať kvety idem. Zaujímavé. A v rozhovore, lebo teraz napríklad mám pocit, že úplne sa na mňa si sústredená. Snažím sa. Ale práve, že strašne mi utekajú myšlienky. Však už, jak som začala rozprávať o tom, že ako som sa k tomu dostala, tak ja už som bola pozrieť na vysokej škole. A tak to patrí k tomu.
Už som bola inde. Mhm. No ale, čo? A Ako som sa k tomu dostala? No však hento štúdio. Ako som, veď vidíš, pozri sa, znova sme odbehli od témy, lebo áno, išla som hovoriť modelka na dôchodku a tak. No a že som proste išla fotiť ten billboard a išla som na to fotenie tam a vlastne tam som zistila, že je tam tá akadémia a tam som vlastne išla. Tak to už som vlastne... Áno, ale to je vlastne super, lebo ty si vlastne ako keby študoval úplne niečo iné a potom si vďaka kurzu sa vlastne do toho dostala, že... Ako ja som, vieš, tým, že robíš modelku, tak si stále v tej branži a vieš, čo sa deje za tou kamerou a vlastne ty si len pred kamerou, ale vlastne si tam a vidíš ten proces toho diania a vždy sa mi to páčilo, vždy ma to fascinovalo a vždy ma skôr to, čo sa deje za kamerou, to ma viac bavilo ako to, že ja som mala byť modelka, vieš. Že si to aj otočila vieš, tú stranu. Hej, ja som si to celý čas akože pozorovala, som to obdivovala, že aké to je super, ako sa mi to páči, ako by som to raz chcela. Ale to je, vieš, že byť modelkou, podľa mňa veľmi veľa žien, to je ich sen, ale to nie je zase až taká zábavná, jednoduchá robota, podľa mňa, lebo... Nie, lebo... Ty tam, vieš, vlastne musíš strašne veľa hodín aj stáť. Ale veľa ľudí nevidí, ako čo je za tým všetko, hej, že vlastne ty ideš do agentúry, dostaneš, ja neviem, 70 eur. Za mojich čias to tak bolo, teraz je to už určite viac, lebo však inflácia a všetko možné. Ale za mojich čias ja som začínala vlastne v Miláne a dostala som 70 eur na týždeň, z ktorého som mala vlastne vyžiť ako vreckové. Dostala som mapu, neboli oné smartfóny, dostala som mapu, že tu máš mapu a tu máš zoznam 10 castingov, ktoré musíš absolvovať za deň. A každý z nich bol v inej časti Milána, hej. Tak som dostala mapu a mapu metra a išla som proste na každý jeden casting, kde som musela čakať, kde som vlastne potom musela s tým klientom sa baviť, rozprávať, potom chodiť, potom nejaké fototesty, vieš. Nikto ti nezaručuje, že niečo z toho bude? Nikto mi nezaručuje, presne. A ja som len takto chodila z castingu na casting a potom, keď prišiel nejaký job, tak mi zavolali z agentúry, že máš job, že v ten deň nejdeš na castingy, ideš na job, hej. A takto si proste v Miláne, ja neviem, 2 mesiace a takto chodíš. To je tvoj život, hej. No a to vôbec nie je jednoduché. No a vlastne z tých 70 eur, to je vreckové, ktoré oni ti vlastne... To minieš na metro v podstate? To minieš proste... V tej dobe sa to dalo ešte, hej, ale tak samozrejme, že som volala mami, pošli mi peniaze, lebo to sa akože... No a ešte vlastne to ubytovanie, ktoré si platíš, aj všetko to, oni ti vlastne sťahujú z toho jobu, čiže ty vlastne dostaneš 5 korún na konci, vieš, z toho jobu. Ak nemáš nejaký super perfektný job, ktorý, ja neviem, cover pre Vogue, alebo čo, vieš. To má asi veľmi malé percento. Čiže akože zárobky, dobre, občas som zarobila dobre, ale občas to bolo proste tak, že som bola 2 mesiace a nič som nezarobila. No lebo toto je inak zaujímavá téma, lebo ja mám kamarátky modelky a oni mi to tak opisovali niekedy, že to je inak veľmi náročné na psychiku. A asi so 6 onými babami na izbe, vieš, kedy spíš na matraci, len že nie sú tie podmienky ale úplne aj také, ideálne. vieš, že vlastne ty si modelka a ty, akože ľudia si to predstavujú, že každý ti hovorí, aká si krásna, že si dokonalá, ale tieto kamošky vraveli práve, že oni prišli napríklad, že do Japonska, babenka mala 40 kg a jej tam na castingu povedali, že má príliš, je tučná. A ona, vieš, ale to proste teba sa to dotkne nejakým spôsobom, keď si už uschudnúť viac nevieš, lebo už si pomaly iba kosti, hej, presne. Že kosti si nejako obrezať nevieš. A vlastne ty máš pocit, že nie si dosť dobrá a pritom všetci ostatní si myslia, že koľko si musíš mať aké sebavedomie. Hej, veľakrát a hlavne ty si... väčšinou tie modelky sú veľmi mladé ešte, vieš, čo nevedia nemáš takú pracovať, psychiku. Presne. Vypracovanú, ako keď máš 30 rokov, vieš, že si povieš, no srad na teba. Presne, somariny hovorí, ale presne vtedy si začneš to akože dosť sugerovávať a tam sa ti to formuje. Skončíš s poruchou príjmy potravy. Presne tak. Toto je inak dobrá téma. Toto je, lebo toto je nebezpečenstvo, ktoré si ľudia neuvedomujú, keď chcú niečo takéto. Ale je to teraz, fancy. Vieš, už není taký ten trend, takých úplne. Není však. Už je to lepšie. Ideme viac do tej prirodzenosti, myslíš? Myslím. Aj keď už teraz sú povolené rôzne estetické zákroky aj u modelkách. Áno. A to predtým nebolo? Nepamätám. Nebolo to moc prípadné. Zaujímavé.
Čiže to sa nejako kontrolovalo? Alebo neviem si to predstaviť. A tak dakedy to asi aj tak neboli nechceli, také. Pokiaľ si mal silikóny, tak ťa alebo proste keď mala modelka neprirodzené pery urobené, napichané, tak ju nechceli, vieš. Že tedy to bolo také, že musí byť. My sme sa akurát bavili aj so Stankom, že ten trend tých videí aj na internete je dneska viac taký, že nemusí to byť ani tak profesionálne spravené, ako skôr autentické, že ty si hodíš takto kameru a ľuďom sa páči, keď je to také skutočné, no, že? Hej. Takže to je dobré, že je takýto. No je to lepšie, hej, na druhej strane, hej, že už sa posúvame v tých názoroch, podľa mňa. Lebo tá autentickosť to je úžasná vec. No je. Vieš, že je to podľa mňa obrovská sloboda byť sám sebou. Presne. A mala si s týmto niekedy problém, lebo vieš čo, hej, vždy som bola považovaná za takú rebelku a bolo mi hovorené, že je ma veľa, že mám skľudniť hormón. Bola som na základnej škole ešte proste úplne, že barskedy pokarhaná riaditeľkou, lebo som bola proste... príliš živá. Áno. A ja to neviem skľudniť, ten hormón veru. Samozrejme, že som volala mami, pošli mi peniaze a budeš si hovoriť, budeš sa chytať za hlavu, aká si bola šialená, ale môj otec mi teraz vždy povie, že to proste, vieš, nič, žiadna zmena. Tak ale to je super. Ale som trošku kľudne. Hej? S tým vekom, hej. Ale tak žiješ intenzívny život, aká svoj povahe a je to asi aj veľká zábava. Ty dosť cestuješ. Áno, ja sa nerada nudím, vieš, treba žiť. Áno, akože vždy, keď mi vybehne nejaké tvoje video, tak viem, že to bude sranda. Že... Hej. Tam aj s tým bývalým, tým po Amerike, keď ste behali. To som mal veľmi rád, tieto reelská. To bolo super. No, tam ste boli niekde na púšti, tam myslím, že tam žili nejaká taká komunita ľudí. Čo to bolo? Áno, to bolo Slab City a tam vlastne žili takí hippisáci. To bolo posledné hippisácké mesto v Amerike, kde sa vlastne neplatia žiadne dane. A neplatia nejaké zákony. A nemajú ani elektriku, ani nič proste. A žiadne zákony tam neplatia. A vlastne tam žijú väčšinou takí umelci, ktorí vlastne petujú a je im dobre. No. Takto. Také, a vy ste sa tam, dá sa tam normálne ísť pozrieť a hej? Dá sa pozrieť, hej, a hlavne oni sa tam živia aj tými atrakciami. Máš tam proste múzeum takých rôznych harabúr. Tam nájdeš akože všetko. Múzeum harabúr. Všetko tam nájdeš, no. Takže fakt zaujímavé miesto na svete. Akí tam boli ľudia? No to keď si predstavíš takých hippisákov, ale homelessackých. Proste, čo to zvláštny. Zvláštny že nechcel by si tam ostať žiť. Nie, to je len proste tak, že sa... A oni sú podľa mňa prepnutí tam, oni sa aj zabíjajú vraj medzi sebou, že si podpaľujú tie domčeky a... No také veľa fetuješ. No. A je tam vlastne, je to najhorúcejšie miesto v Amerike. Však to je púšť, že? No. Inak mňa baví otvárať aj také tabuizované veci, také témy a keď si tak načala drogy napríklad, tak ako je to v tom slovenskom showbiznise? Sú tu drogy? Sú. Hej? Všade. Bohužiaľ. Lebo toto často počúvam práve, Bohužiaľ. Že trošku mám ten kontakt s tým showbiznisom a veľa, ale nielen akože aj z toho takého zákulisia, vieš, a často toto počúvam, že je toho dosť aj tu, že není to len v Amerike alebo neviem kde, ale aj u nás. Čo ti mám k tomu povedať? Tak, akože... Sú barzde, akože to prídeš do backstageu a deje sa to. Ako tak? Bohužiaľ, no, akože hej, je to tam a hlavne teraz je to všade, však inak by the way, pred 2 týždňami, čo našli toho chalana pri Refinery Gallery. Ešte vôbec neviem, povedz. No, že vraj si kúpil jedno Ečko random od človeka a zomrel. Fakt? A bol tam fentanyl. Fentanyl? A to je? To je proste tá zombie droga, ktorú vidíš všade v Amerike na uliciach. Takže už sa neoplatí kúpovať od random ľudí drogy. Len tak na party, že si kúpiš. Ďalšie, že vraj 2 alebo 4 dievčatá, že skončili tiež v nemocnici a 2 z nich boli
v bezvedomí a takisto im našli v krvi fentanyl. Vieš čo, no toto je zaujímavé, lebo priznám sa, že tieto témy idú trošku mimo mňa. No. Že nepohybujem sa až tak, neviem o týchto veciach. A fentanyl je teda nejaká zombie droga v Amerike? No ja mám tiež také video u mňa na Instagrame, kde vidíš tých ľudí, čo ich tak kriví ľudia, čo ich tak krčí, ale to sú to sú známe tieto, to všetci točia, to je Los Angeles? No, toto bolo v Los Angeles. Ja som to videla v LA, v San Francisku asi najviac. Ale LA malo tiež veľa takýchto ulic, kde oni vlastne a to je ten fentanyl. To je fentanyl. A to robí toto s ľuďmi, hej? Áno. A oni sú úplne hrozné. Akože mám jedno reelsko, prepáč. Mám jedno reelsko, kde som ich točila, kde sa mi to podarilo. Išli sme len autom, lebo to je nebezpečné ísť okolo nich. A mám tam strašne veľa ľudí takto natočených a je to strašne smutné. Wow. No. Takže, a to je trošku akože ten liberalizmus v Amerike, lebo tam je taká sloboda, že oni k týmto ľuďom chodia a dávajú im injekcie a pomáhajú im, aby mohli ďalej drogovať. Áno. Len vieš, to je otázka už, že či tam netreba už iným spôsobom zasiahnuť, lebo tí ľudia asi si už nevedia pomôcť. Liberálne, už moc, vieš? Táto politika tam, hej, a chodia im pomáhať, hej. Len neviem, či to je zrovna tá dávajú pomoc. Dávajú im injekcie čisté, aby vlastne sa tam mohli ufetovať k smrti. Super. Áno. No hej, zvláštna politika, ale zase počula som na to aj iné názory, takže ja som si svoj úsudok urobila a s tým, že som sa bavila s Američanmi, ktorí tam žijú, ktorí sú odtiaľ akože miestni a tiež mi nadávali na tú politiku, že bola príliš liberálna, že presne toto robia, že im tam vlastne nosia na striebornej tácke nástroje na fetovanie. Je to zaujímavé a už to prichádza aj na Slovensku. Okay? Tak ja hovorím, fentanyl sa našiel teraz v tej droge a že nie je bezpečné. Za našich čias, ja keď som bola mladá, tiež som si párkrát dala Ečko, hej, tak sa dalo kúpiť proste na party len tak. Áno. A nebáli sme sa, hej, že zomrieme. To je akože dobre vedieť trošku, lebo však všetci... Pozor, deti, lebo všetci sme mladí, fakt... jasné, akože... A teraz je veľa detí, čo to skúša, vieš, však tie drogy stále boli aj budú, takže len nech si dávajú pozor a nech si, keď už, tak nech si kúpia proste... Ako ďaká Bohu, že Slovensko je 10 rokov pozadu, ale už vidíš to. Že to aj tu, no. Zaujímavé, aké sú ešte nástrahy showbiznisu? Lebo vieš, to je taká téma, že podľa mňa každý chce byť v showbiznise, každý chce byť slávny. Vieš čo, tam je strašne veľa. Tá spoločnosť a to, že proste ideš do tej spoločnosti a že musíš byť proste spoločensky aktívny, tak to prináša veľa alkoholu, veľa proste... No proste musíš prísť na event, už tu máš prosecco, tam máš víno, welcome drink, tak je to ťažké proste niekedy zvládať, že non-stop chodí na tie eventy a fungovať, lebo mňa to napríklad vyčerpáva, že idem na event a proste vždy nejaký drink do ruky, tak ja som potom z toho taká unavená, že niekedy nedokážem fungovať na druhý deň. Vieš, že? Toto je pre mňa také, že mohli by podávať nealkoholické drinky radšej. A ty si dosť spoločensky aktívna, že? No som, a potom nevládzem bežný život, vieš, potom mám fotenie, tak musím proste sa premáhať. Ale snažím sa práve, že už menej chodiť na tie spoločenské aktivity, lebo proste chcem žiť, chcem sa rozvíjať, chcem makať, chcem cvičiť a chcem žiť proste pekný život a nie taký, že ma bolí hlava. No. Tak to je jasné. A hlavne po určitom veku už to nezvládame, ako keď sme mali 18, tieto však party. Práve, no. A mňa by ešte zaujímalo možno také tipy, lebo dneska veľmi veľa ľudí má práve týchto démonov, ako máš aj ty, že ty hovoríš aj panickú poruchu. Mám, no. Lebo my robíme s Marošom Vágom a CBDom v podstate aj také vzdelávacie videá na túto tému, lebo dosť na to pomáha CBD. Mne nepomohlo. Skúšala si, hej? Skúšala som. Lebo na panické ataky niekedy to je také vaporizačné pera, ktoré hneď účinkujú, lebo tie kvapky trvajú dlhšie. A treba ich užívať minimálne nejaké 2-3 mesiace, aby sa to telo... Hej, no, viem. Čo tebe pomáha? No, ťažko. Keď ti príde atak, tak veľakrát som si zavolala aj sanitku, že mi fakt bolo zle a myslíš si,
to v tom momente nevieš zhodnotiť, či zomieraš, alebo či čo ti je vlastne. Skús to opíš, lebo vieš, nikdy som to nezažil, že... No mne začne najprv také, že mi je nejako fyzicky zle a že búši ti srdce, alebo strašne sa na to namotáš. Ja mám napríklad také, že sa neviem nadýchnuť, búši mi srdce, mám studený pot na rukách, trasie ma, mám pocit, ako keby sa mi neprekrvoval mozog a zahmlieva sa mi pred očami, mám pocit, že odpadnem, neviem dýchať. Je to akože hrozné. Vtedy volám mame, ukľudňuje ma. Ak ma mama neukľudní, volám sanitku, oni ma ukľudnia nejakým spôsobom. Ja už si viem nejako povedať, že toto bude atak. Ale keď mi to začínalo, to som netušila, čo sa deje. A ja som si myslela, že mám infarkt alebo niečo. No nevieš sa nadýchnuť, asi sa človek, alebo ja sa predstavím, že ty sa zlakneš, že sa bojíš, že čo sa deje. A tak ti buší srdce, že ja som mala tep až 160, niekedy 180, vieš, že ty proste nevieš, čo ti je, proste sa trasieš, nevidíš nič, úplne čierne pred očami. Je to strašne nepríjemné a kým to nemáš dobre zdiagnostikované, tak si môžeš myslieť, že máš napríklad srdcové problémy, alebo že máš, ja neviem, tráviace problémy, lebo ťa barskedy aj preženie, alebo sa pogrciaš, že proste ideš na vecko, vieš, alebo no proste myslíš si, že máš buď niečo s trávením, alebo že máš... A prišla si na to, že neviem, čo to u teba spôsobuje, že čo je dôvod? No, u mňa to boli určite drogy. Keď som bola... Mne to začalo potom, ako som prestala s drogami, respektíve to bolo, keď som odišla z veteriny, tak sme mali polročnú šnúru, že proste sme chodili na parties a užívali rôzne somariny a skúšali barčo. A vtedy, jak som prestala, jak už som išla vlastne na druhú výšku, tak vtedy mi to začalo, vieš, že bola... že mi odišiel ten príjem serotonínu z tých drog, vieš. Áno. A ono, narušilo kým sa ti to stabilizuje, hej, tá hormonálna hladina, tak to trochu trvá a vtedy mi to začalo. Vidíte, decka, akože jedna vec je dobré, že zabavíš sa, vieš, že je to experiment, len že ty si vieš tak rozhádzať tú hormonálnu sústavu a celkovo rovnováhu tela, že s tým sa to potom môže nie za niekoľko rokov. No nesie sa to, mne sa to vracia, vieš, barskedy, keď napríklad mám stresové obdobie, tak vtedy tiež stres nie je dobrý. To je trigger tiež teraz momentálne, že keď som bola mladá, tak toto mi to nejako začalo, ale teraz, keď som v stresových situáciách, keď mám veľa roboty, keď si veľa naložím na hlavu, lebo neviem povedať robote nie, lebo to milujem, vieš, ale potom si uvedomím, že kokos, že nevládzem a že nespím a neviem čo, takže... To je presne ono. Lebo tam sa ti oslabí celé telo a... Stres. Stres je teraz spúšťač veľký, ale inak akože... A tiež alkohol si myslím, vieš, na druhý deň, keď si vypije človek, tak tiež sa necíti úplne psychicky najlepšie. No, veľa ľudí má depresie. Vieš, že... No. Výčitky a čo ja viem a takéto veci. No a to je super, že o tom tak otvorene rozprávaš, lebo... Už som bola raz v jednom podcaste a tam som úplne všetko povedala. Akože, no dobré, nie všetko, lebo všetko sa nedá predsa povedať. Hej. Niečo musí ostať pod rúškom tajomstva, ale proste všetci vieme, no už v dnešnej dobe je to celkom akože taká téma, že... Ale podľa mňa... Viac ľudí to zažilo, ako nezažilo. To je tá tvoja autentickosť, vieš, ale podľa mňa veľmi veľa ľudí by toto akože nechcelo, vieš, že... Tak vieš, mňa nemám čo skrývať. Mne na to prišli rodičia a hneď to stopli, vieš. Mne na to rodičia prišli, lebo proste videli, že niečo sa deje a proste riešili sme to. Vedeli to o mne celé Michalovce. A no dobré, a ten príbeh bol aký, že čo, a už si bola... Takže som feťačka, samozrejme. A už si bola akože v takom štádiu, že... Toto ešte nie je koniec tohto rozhovoru. Celý rozhovor si môžete pozrieť na našom Hero. Link nájdete dole pod videom. Nové rozhovory nahrávame len vďaka vašej podpore a našim odberateľom. Odber sme nastavili na symbolických 5 eur mesačne a za túto sumu získavate prístup neobmedzený k všetkým našim videám, ktoré sme kedy natočili v plnej dĺžke, bez reklám
A navyše aj s bonusovými materiálmi, ako sú napríklad záznamy z našich živých besied, ktoré nikde inde nenájdete, len na našom Hero Hero kanáli. Okrem toho si môžete prenájať aj naše podcastové štúdio, z ktorého vysielame, na webovej adrese vibecast.sk. V Bratislave máme taktiež harmonizačné centrum altamedica.sk, kde máme na výber rôzne terapie a rôznych terapeutov. Budeme radi, keď si pozriete našu stránku. A spolupracujeme aj s mnohými úžasnými projektmi, ktoré nám umožňujú dávať vám aj nejaké tie zľavy so zľavovým kódom Esencie, ako sú napríklad astrologické výklady na stránke astrea.sk, kde získavate zľavu 10% s kódikom Esencie. Taktiež náš obľúbený host v Esenciách Maroš Vago má veľmi kvalitné CBD oleje, ktoré si viete zakúpiť na stránke cbdium.eu, lacnejšie o 10% vďaka opäť tomu istému kódiku Esencie. Taktiež máme vlastný produkt, bylinu zmes na podporu mužstva pre chlapov, ktorý sa nazýva Alfa Samec, aby sme podporili mužskú silu v tomto svete, a ten nájdete na stránke alfaman.sk. Taktiež využite zľavu Esencie. No a naši priatelia z úžasnej barefootovej firmy Belenka vám taktiež prinášajú zľavu 20% s tým istým kódikom. Takže všetko nájdete dole pod videom. My vám veľmi ďakujeme za podporu. Fungujeme len vďaka vám, takže vidíme sa, verím, na našom Hero Hero kanáli. Ďakujeme, že nás sledujete, pozdravujeme vás a buďte šťastní.